Ahojte priatelia, zdraví vás Kubo SK. Tak toto tu ešte nebolo. Volali mi z Mastechnik, že majú novú pobočku v Partizánskom a že tam robia deň otvorených dverí. A že keď som tak krásne vyleštil svoju 370-ku, či ju tam prídem ukázať. No reku prídem, ale že by bola vyleštená, to sa mi nezdá. Viete, čo je na to najhoršie? Ja to budem musieť zase pol dňa umývať, aby to vypadalo k svetu. Toto mi tu ako poškodilo farbu. To by som to mal nade pricápiť. Kužva, ako to vydralo. Som si nikdy nevšimol. Takže keď to nekontrolujem pri ručnom mazaní, lebo mám centrál, tak si to takto skontrolujem aspoň pri tom umývaní. Hlavne je si treba na to nájsť čas, čo je dosť veľký problém teraz v sezóne. Takže bager umytý, vazelina vyčistená, kabína vyreštená. Môžeme cestovať do ďalekého Partizánskeho. Ako vidíte, ja som sa už vydal na cestu, je štvrtok po obede. Idem v predstihu, aby som to tam všetko vedel nachystať. Inakšie mám nový polep na aute, čiže ak ma niekde uvidíte, ľahšie ma spoznáte. Musel som trochu preskladať rameno, ešte mám 2 km do cieľa, len je tam most s výškou 3,80. Kabína v pohode, ale rameno som mal poskladané na 4,10. Tak som tu, priatelia. Mám pocit, že toho tu je nejako veľa, sa tu nezmestím. Ale budem musieť. Kúkaj tu, veci od Minich Thumbs. Ľahší názov si nemohol vymyslieť. Tak sa to, nie že nazýva, ale povedá, hovorí. Povedá, jak také hovedá. Chalani z Mastechnik ukladajú stroje, ja stále leštím. Už ma ruky bolia z toľkého leštenia, no ale musím to dať do poriadku, nech si zajtra neurobím hanbu. Takže vidíme sa ráno. Priatelia, pokračujeme, piatok ráno, stroje sú zaparkované, nachystáme, doladíme súťaže a máte o čo bojovať. Súťaže sú celkom jednoduché, ale ten z vás, ktorý vyhrá, Mastechnik vás zoberie na Baumu, takže sa snažte. Klasické súťaže, sme na zámkovej dlažbe, takže nemáme čo moc vymýšľať. Jedna lopta do vedierka, druhá lopta do vedierka, vedierko chýba. A potom tri pneumatiky vybrať, vložiť sem. Bude jeden skúšobný pokus, klasika poznáte, a potom druhý pokus na ostro a ide o najlepší čas. Priestor tu majú krásny, rovno pri ceste, dvor je veľký a tých strojov je tu plná prdeľ. Myslím si, že ak sa zaujímate o
červeno-biele, tyrkysové, alebo mŕte veľa príslušenstva, tak určite si môžete, určite máte čo vyberať. Obzerať, pokukovať a rozmýšľať, kúpim, nekúpim. Nech sa páči, Ivanova stolička. Neviem, či je rybár alebo poľovník. Ja si tu takto sadnem na jeho miesto. Vidíte pridržiavače, palce, to sa mi ľahšie hovorí. Má tu toho dosť na ukážku. Samozrejme, najväčšia hviezda tu. Je to dosť také netradičné, občas sa to stáva, ale ako teším sa, že môžem byť súčasťou, že vám ukážem to, čo som celú zimu tvoril. To je on, sám najväčší pán Minich, Ivan, Cerus. Ahoj, ahoj, ahoj. Prečo si dal taký chudý názov, zde sa to hovorí, Thumps. Na Slovensku po slovensky, ale musíme aj medzinárodne rozmýšľať. Ale toto. Čo ten človek zamyslel? Navláčil tú patiko, ako keby budeš ty kúriť. Ale ako máš nádherné tričko, pozrite sa. A to si nekúpil, to dostal. To musí byť. No, takto si toto fajne nastajlujem. Do vedierka som si dal voňačky, kľúčenky, takže každý, kto príde, si bude môcť zobrať. Skúsim si to takto zapnúť. Ako toto je čistá improvizácia. A som pri vstupe, takže každý, keď príde, pôjde okolo mňa a uvidí mňa. Sice ja tu nebudem sedieť, ale uvidí túto vytunenú krásku. Tu je hlavná cesta. Tu som ja. A tam sú oni. Každý, kto príde, tak ja to vôjde. Uvidí toto. Wow. Ide ďalej. Popíši. Každému iba po jednom, hej? Je ich málo. Tu je Ujo Ivan. A tu je všetko ostatné. Zadu sa varí guláš, budú sa piec kolena. Nejaký chutné z dvora. Tu je sám najväčší, pán predajca. Biznis, telefóny idú. Prišiel nejaký pán z Poľska. To je on. Prosím pána. Teraz Matej! Ahoj, čus. Vítaj. Vítam. Keď mi napíše, ten pán z Poľska si ide toto zapojiť a toto tu bude nejako ukazovať. A toto by mala byť nejaká novinka na Slovensku. Prvý pasový Sunwart. A toto je backstage. Sme na spevnenej ploche, sme na zámkovej. Nemáme tu kde bagrovať, nemáme tu kde kopať, ale tých strojov je tu veľa, príslušenstva ešte viacej, takže ak o nejakom takomto uvažujete, môžete si to tu poobzerať, ošahať, vyskúšať len tak na voľno. Ale kúkaj tu, toto mi je nejaké povedomé. Toho pána som už niekde videl. Aj toto mám v čerstvej pamäti. Bude zo mňa mediálna hviezda, ale to Full HD na tej veľkej obrazovke vyzerá po p***i. Stačí vám na ukážku? Ja som chcel fúru piesku, oni mi ju nechceli doviesť. A čuduješ sa? Preskočíme v čase. Piatok, 18:00. Balíme vercajk. Dnes som viac rečnil, prezentoval svoj bager, ukazoval enkon, vysvetľoval, čo ako funguje. A viacej som rečnil ako kamerová, čiže tých záberov moc nemám, ale ako tá pozitívna energia z vás všetkých, ktorí ste so mnou kecali, ktorí ocenili moju tvorbu, pochválili ma,
pochválili túto krásku. Teším sa z toho a ďakujem každému jednému z vás, ktorí ste prišli, pokecali, prihovorili sa. Jednoducho sa z toho teším. Teraz to idem naložiť na auto a môžeme ísť pomaličky domov. Priatelia, na dnes fajron.